Jedinú cestu, ktorú som našiel, tak tá je tu cez plot. A vedie to hen tam ovláde dopredu. Volá, čo tam je, to chcem ísť pozrieť. Len je to také neprístupné a nedoporučujem sa nikomu chodiť, len na vlastné riziko. Strašne ma fascinuje, čo tam je, takže natočím aj cestu a robím to také inakšie, ako to robievam. Tak to bude také autentickejšie, jedinečnejšie. Takže užívajte. Keď sa vám video páči, chceli by ste nejaké podobné videá, alebo páči sa vám moja tvorba, tak budem rád, keď ma podporíte. Dajte like, koment, určite. Ja to neberiem ako hejt, ja to beriem ako, že sa môžem posúvať, môžem rásť niekde vyššie. Takže určite budem za to rád. A samozrejme, budú tu ľudia, ktorí si zo piču budú robiť ATD, ale treba robiť to, čo vás baví. Skočil som tento plot, pôjdem tým smerom tej budove. Nachádzam sa v tejto budove. Ako vidíte, je tu doská trele a to rozjebáme. Keby tu padla bomba. Bordel je tak piči. Pozri sa, sám to vidíš. A ideme sa pozrieť, čo tu je. Som taký tichšie, lebo neviem, či sú to bezdomovci alebo také fetky nejaké, máme. Proste nejaký reprak. Krásne toto je, naverné. Milujem túto atmosféru týchto budov. Tu je niečo. Kokotince. Pozriem sa, či to tam niekde. Čo tieme? To ľudia vedia, ale tam sa jebať nebudem. Mega sa mi to ľúbi. Tu sú nejaké parkourové kokotiny. Ten notebook je úžasný. To vie zahrávať rozjebane. V došlej časti. Keď sa pozrieť sem. Tu je nejaká tak druhá, to je nejaká tá ďalšia časť. Tam si túrajú. To je niečo. OK. Ako čistý parkour. Ale asi v nebe. Jediná možnosť, ako dojsť na to druhé poschodie po tomto strome. Neviem, či to je stabilné, ale či sa to za to oplatí, ale viete, že ja som vládol, takže to urobím. Mám to piči. Vyšiel som to hore. A kokáka, výška, to je ty kokot. Zadýchaný som jak piča. Proste sa na čas stojí. Hovorím, si myslím, že toto je neprístupné, ale vôbec. To je tiež na vlastnú zodpovednosť. Nedoporučujem nikomu. Sú tam okná. Takže, keď ma niekto uvidí, tak som piči. To by si nechcel spadnúť. Jebe. Toto hádam ešte nikto nebol. Jaká ďura. Musím potichu, ty kokos. Tu mal nejaký hypermarket. Čo také? Mega. Jebe. Okay. Je to prvé poschodie, odkiaľ som došiel, to všetko som vám ukázal, tie predošlé časti. To je druhé poschodie. To som musel vyliesť po strome. Hovorím, nedoporučujem nikomu, lebo je to na vlastné riziko, či nebezpečné. Hoci keď sa ti môže zjebať noha, šmiknúť, ale môže sa zdojebať. A tuto, neviem čo bolo, ale nevyzerá to na trpky. Piče. Ešte halúži všade, kde som. Tam je to zhorené. Alebo také niečo. Toto sa používalo. Aké obchodné centrum to bolo, či čo? Koľko tuto by som zaučal hneď. Jebe. Fú.
Fú. Ten ďalšie poschodie, ale tam nejdem. To vyzerá strašne zdemolované, rozjebane. To má niekoľko poschodí ešte. A to vôbec. To čo je? Ja tiež nejdem. A to asi nikde aj nepokračuje. To je jaká štruktúra toho komína. Kebepič. To je strechy. Hovorím. Zase natočím koľko 20 minútové video, urobím z toho 10 a po 7. Kúkaj, aký výhľad na tie kolanice. Čo ti jebe? Panoráma. Panorámis. Však, keď niekto chce, tak ponúkam na bazári za 5 €. To je taký ten ZK, vieš, že si musíš poskladať. Vidíš, o tom to hovorím. Teraz som to celé vlastne obišiel. Vlastne tieto priestory sú prázdne, nič tu nejak extra není. Ide o to, že to má nejakú históriu a niečo bolo. No a je to zaujímavé, lebo tieto veci väčšinou niekto odkopí, buď búra alebo zrenovuje, lenže tu je to tak rozjebané, že by to mal niekto renovovať, tak sa mu to ani vôbec neoplatí. A tu je ďalšia časť tej stavby, ktorá je taká podobná, taká istá. Je tam toľko bordelu, ako všade. No a už to je všetko z tohto asi. Takže toto je to posledné, čo môžete vidieť. Je to dosť podobná budova, je to menšie a nie je tam nič extra zaujímavé. Je to vlastne pokračovanie tejto, by som skôr povedal, štruktúry. Takže teraz ma ešte čaká zaujímavá cesta dole po stromu. Ti očrobuje oči, keď to vidíš. A v kuse počujem nejaké pojebané. Ale kroky a kokotiny, víš. Ľudia chodia do piča a vtedy som nervózny z toho, lebo nechcem, aby ma chytili. Ty kokot. Nebo by som to rád, keby ma dojebali jak malého psa. Hovorím, tam sa tečím, že aký tam ťa hocikto môže vidieť a spíči nahlási ťa. Tuto Donkey Konga nakrúcali alebo akú materinu piču. A takto to vlastne vyzerá zhora, tá budova. To celé. Tu je ten zaujímavý strom, po ktorom idem dole. Táto časť sa mi odlomila, jak som sem išiel. Ty koko, nepýtaj sa. Skoro som zahúčal tam dole, neviem koľko to môže mať. Aj cez 5 metrov. Že po tomto strome sa zlámim hasič a idem do pičo to auto. V tejto časti som našiel nejaké autobusové zastávky, ale pozrieť sa mi, že to je dosť divné, že to tu je vôbec pri budove, ktorá mala slúžiť ako hypermarket. Nechápem, čo to tu robí. Možno, že to zle vysvetľujem, bolo tu niečo iné. Nechápem, neviem. Samozrejme pozriem si na internete autobusové teda také zastávky alebo kapiča. Asi to tu bolo dovezené. Tu sú ďalšie poklony na seba. Rád, ak ma podporíte lajkom, dajte koment a pozdieľate nejaké myšlienky, čo by som mohol zlepšiť a budem rád, ak dáte odber, ak ste noví a nové neuniklo a samozrejme všetko si robím sám, strihám a učím sa, že každé video ma posúva niekde ďalej a robím to hlavne od srdca, lebo ma to baví a už by som chcel niečo podobné robiť, ale vždy ma táto blokovalo. A utrpel som si nejaké ťažkosti ako každý iný človek, ktorý je silný a nezdá sa. Takže preto hovorím, buď sám sebou a rob to, čo ťa baví. Čus.